Otočme! Adino, nesiahujte sa do stredu. Rozsiahnime to, Adi, poď. Poď to stredi na hustienek. Až, hraj! Udrž! Dobre, Marek! Maťo, pusti si! Alebo rob! Tak, to je ono! Tu máš! Výborná robota, výborná! Poď, Melo, poď! Daj mu pravú, poď, Jopi! Dobre, Tono! Poď, hľadajte, poď! Poď teraz! Potlačíme to, poď! Poďte všetci do stredu, jeden vzadu, ostávajte! Poď, chytáme Viko, poď! Poď do toho, Marek, poď! Denis! Poď, dohraj to! Dobre! Zaostav pri tom Pinko, zaostav pri Pinky, tu! Z prvej musí ísť! Niekdy máte po tej lopte, kurva. Poď ešte! Zadívajte po tej lopte, jak letí. Daj druhú, poď! Tak! Denis, poď! Všetci musíme brániť! Nehaj von! Poď! Pauli! Vaša im sa trošku kontroluje! Dávaj trošku pozor pre Božieho! Váša, ja som bol hlavičkou súboji, čo si toto? Očaj, normálny si boj, o čom jebe? Prvé sa jebe. Ty sa ukloní! Bába, vykašli sa na neho! Poďte chalani, Vyskaž sa na neho, čo vás podí! Dobre, to podajte si ruky a hotovo. Vyšak plásu! Máme faul, sa kľúč. Máme faul, nie! Čo ty robíš pre mňa? Ja môžem robiť faul! Priamy kop pre mňa. Ako mohol byť faul, hento? Ako mohol byť faul? Hraj, Luko, hraj, nehaj to tak! Dajte mu fúkať do piče! Prestaňte provokovať, choďte na svoje! Toto si pozriem. My sme mali loptu, faulovali hráča, ty dáš loptu! Do piče, keby si ho fotbalista, tam tam za čiaru ukopneš. Ty to nevieš, čo treba.
Kde si ty hral? Andrej, poď! Denisko, poď! Ani tých dedinách nevodia, ja som hral. Janiko, vaša tá karta mala byť. Ale však čo teraz ako spravil ten rozhodca? Janiko, vaša tá karta mala byť. Nemal to teda nehať tak, ale on mal byť faul pre nás. Sme pili pred vani. Pravda, toľko povedz. Opri! Za tebou! Kurva, však nevidíš? No! Tak si to kontrolujte! Poďme do toho, poď! Poď, Robino, poď, kluci, poď! Výborne, Maťo! Hore! Poď, neviem čo s ňou! Poďme hore! Poďme vyššie! Poďme vyššie! Poď, pokazí! Zober mu to! Aďo, už ste vydýchaní? Ono, daj pozor! Ja budem kontrolovať to útok. Poďme! Silne, Maťo! Pičeš, ako tam! Načekaj! To si nevedia ani nafúkať lobby, pripraviť si lobby. Dobre, hrajte! Vráti tá nová lobda, má Aj už je potom. takú špičku. Maťko, výborne, Maťko! No tak ale je tam milión lob. Kurva. Poď ešte! Lukáš, na čo vyprávaš, o Boha? Na čo vyprávaš? Aha, už sa hrá! Poď teraz zakončíme, poď! Strede voľný, druhý! Dobre, otočíme, otoč naspäť, poď! Denisko, pod stred trošku. Chytajú, teraz ide. Poď, hraj! Poď, aha, poď! Daj to von! Joško, čavo, rozbehaj sa! Pozor, že sám individuálne. Nehľadaj tam nikoho, tu máš priestoru, ťa nedobehne. Ale však ja dobre nič som nepovedal. Ako keď si dovolíš, chodíš si cez neho, potom. Ukážujú sa, že máme nejaké lopty, nemajú lopty. Dalibor. A to bol faul od žltého do nášho, takže mal dať faul. Ale. Tak on dojdol v lejte, jak baran. On išiel nebezpečný. Ten domáci. Jasné. Chlapci, jednoduchšie, treba jednoduchšie. Rýchlejšie od nohy máte, rýchlejšie. Máčo, nemôžeš? Máčo. Matúš pôjde, Matúš čačí. Prečo? Začo je dole? Prečo je dole? Pýta sa, neviem čo moje, ja nie som to. Nekomentuj to a hraj. No sa čo je, jaká situácia aj teraz? Hlavne. Marek, dáme, Marek, áno. Ale nie, nechoďte do rozhodcu, všetci povedali, hrajte. Ale veď poznáme.
Ešte! Denis, ale ešte! Nestačí, nastačí! Daj, dohrávaj, tie sú moje! To len také naznačenie, to je nič! Matuško, nechaj im to, poďme. Poď, máme Viko, poď! Tomko, nechýme sa ti stolička. Poď ešte! Poď, ani roztiahnime to, poď! Vieš, jak to hráme? Vieš, jak to hráme? Jak ponočný. Tak. Zatiaľ buď spokojný. Máš! To je ona! Pred branu! No nech. Poď dopredu, poď, vyťahni to! To je ono, Tono, tak! Výborne! Otoč, poď! Otoč! Poď! Dobre, dobre, dobre! Zvetam, len si to preberte bližšie! Máš a ideš sám! Kozovi daj! Za tebou! Ja to mám už prestudované tak, že by si bol môcť zaskúcovať a už potom do toho podľa sa tam musí byť a potom znova potom cez ulice dá. Dobre, Luko, na svoje, Luko! Prebejte ten stred! Že oni ma môžu čapnúť na bici. Kde teba čapnúť? Musel to aj probírať na Sám, poď! Nehaj to, hlavne! Hej, otočíme, poď! Daj to, Luko! Hej, dajú preč, nechaj. Dobre, ideš, Denis! Kurva, zober tie lobdy a choď nafúkať. Krista, Širo. Zober tie lobdy a choď nafúkať. Už sa má pred zápasom skontrolovať, pán Rúža, to je tvoja povinnosť. Súvaš! Nie zväzu. Som mal skontrolovať on. A rozhodca. Hraj, sprve, Lukáš! To je ona! Máš, Maťo, preber! Máš! Pauli! Tátož mu to dobrá. On to nevie. Potom ešte jeden do múru. Luko, dobre, ostaň na odrazenú, ostaň tam. Dilo, neviem, či si ten guláš nebudeme vrátiť domov, však tu není ľudia. Poď, hráme ďalej, poď! Patro, žijeme. Hrajme. Od polčasu, dobre? Do tých súbojov razantnejšie, chalani, razantnejšie. Poď, ideme ešte dole, hudci hrať, poď! Hrajte, musíme. Budíme, brotania, hráme. Ovno hrajú. Sme lepší, poďte do nich. Hrajme, Denis. Dohrávajme. No asi. Poď otoč, poď! Dobre.
Máme! Ojona! Sám! Denis, sám! Denis! Denis! Čak, Denisko! Zober tú loptu a vyvezú! Až do kuta! Poď! Dobre, Marek, dobre! Poďme naspäť, Maťo, Maťo, poď! Poď mi pomôcť, poď! Hraj! Hraj! Pokazi! Poď, pod loptu, poď! Maťo! Výborná! Dobrá robotka! A znova preveďte to! Denis! Keď sa ti to stane, to ustavte! Dobre! Robo! Poďte, ideme, poď! Poď! Maťko! Výborná lopta, ideš! Výborná! Robo, na to nové zdravie! Máme! Maťo! To je ona! Znova! Ešte! Poďme tam! To je ona! Nezvolíte sa právi! Poďme dole, pod loptu! Stejne preberte hráčov, pod loptu! Denis, presun sa, nezbázite sa! Poďte! Poďte, vyrovnáme to, poď! Máme! Máš čas, Tolo, nehaj! Poď o to, poď!